Melónik si papal. Studený je. Studený. Ešte trošku chceš? Dáme ešte trošku melónika. Trošičku. Ešte dáme. Taký malinký kúsoček. Dobre. Chceš ešte? Studený? Studené je to. Jaj. Studí? Jaj, studí. Nedobre. Není dobre. Cumlík je lepší. Není dobre. Není dobre. Aby si ho zohrial. No. Vyskúšaj druhý raz. Už nestudí. Cumlík je lepší. Jaj, není dobrý. Není dobrý. Není dobrý melónik. Nelúbime melónik. Nelúbime. Jaj. Minka, tak to je sama voda. Ja neviem, či to mám jesť, alebo to mám piť. Som ťa pomýlila. Vyskúšame ešte. A vyskúšaj. Není dobré. Není. Nelúbime melóniky. Nelúbime melónik. Nelúbime. Ľubíš? Ešte vyskúšať ešte raz. Nie, dáme radšej cumlík. Čo cumlík je lepší? Nie, dobrý melónik. Je to stále ten istý, už si ho zohrial. Uá. Nie. A čo ľúbiš? Ach.